Chcel by si sa vrátiť do detských čias? Tak chcel by som sa vrátiť do detských čias, keď som mal nejakých, dajme tomu, 6 rokov. Vtedy bol svet krajší pre človeka. Mal som menej starostí. Tak asi preto. Chceli by ste sa vrátiť do detských čias? Áno. A do ktorého veku? Do tých najlepších. Čo a to bolo, sú ktoré? No, keď som bol tak tých mladší, 18, od 16 hore, do tej 18-ky. Prečo práve tento vek? Som mal väčšie výhody. Sa mi všetko darilo a dalo sa všetko, čo viem. Chceli by ste sa vrátiť do detských čias? Do detských? Aj, áno. Bolo lepšie. Lepšie bolo ako teraz. Teraz je zhon, húk. Ľudia, každý sa len ponáhla. Behá, každý hore, dole, nerozmýšľa. Toto je hrozné. Dneskajšie dobe. Počuje ti tie autá v kuse. Každý má 4-5 aut v rodine a to tak aj vyzerá, sa to nedá ani dýchať. Absolutne. Zlý vzduch je. A to prečo natáčať? A do televízie. A do akého obdobia by ste sa chceli vrátiť? Do akého veku svojho? Do veku. Viete čo, ani by som ani mladá nechcela byť. Mladová určite by som sa nechcela vrátiť. Tak dieťa by ste chceli byť? Ešte skôr dieťa, no. Ešte. Dla toho, akých rodičov, rodičia, akí by boli. Ale dajte pokoju. Chceli by ste sa vrátiť do svojich detských čias? Tak určite, to boli krajšie Vianoce ako teraz. A teda do akého obdobia, do akého veku by ste sa chceli vrátiť? Také, čo viem, detstvo nejakých, predškolský vek. Také najkrajšie Vianoce, ešte opradené takým kúzlom, tajomstiev a takých vecí. Chceli by ste sa vrátiť do detských čias? Veľmi rada, lebo nemala by som také starosti, ako teraz mám. A do ktorého veku? Viete čo? Skôr do tej škôlkárskej, lebo učiť by som sa nemusela. Nemusela by som rozmýšľať, že čo budem variť, čo budem jesť, ako sa o seba postarám. Starala by sa o mňa mamina, samozrejme. No a v škôlke by mi dávali papať. To by bolo krásne, akože. No ale už sme veľkí a mladší nebudeme. Takže je to síce škoda, ale že už mladší nebudeme. Že mohla by byť taká nejaká tabletka, ktorá by nás vrátila do takého detského veku, kedy vlastne ten stromček, kedy sa vlastne verilo na Ježiška ešte a čakali sme, čo pod tým stromčekom dostaneme. A vždy sme sa tak strašne tešili. Pamätám sa, že sa nás rodičia pýtali, keď sme už mali ísť do tej školy, že čo si prajeme pod vianočný stromček. A už keď sme rozprávali, akú tašku chceme a niečo a takéto. A my sme to pod ten stromček naozaj dostali, tak sme si mysleli, že ten Ježiško naozaj niekde musí byť. A verili sme na ňo. Ale teraz sme už väčší a plníme priania iným. Chceli by ste sa vrátiť do detských čias? Pravda, že. Do ktorého obdobia? Ešte kým som bola školopovinná. Prečo? Lebo okrem učenia nebolo žiadnych starostí. Chceli by ste sa vrátiť do svojich detských čias? Dobrá otázka, ťažko povedať. Niekedy áno. A do ktorého obdobia? Myslíte vekom? Áno. Som zhruba tých 60 rokov. Prečo práve to obdobie? Neviem, vtedy sa mi tie Vianoce tak pozdávali najviac. Ako detský. Takže asi tak. Chceli by ste sa vrátiť do detských čias? No, asi hej. Hej? Prečo? No, strašne som sa mal dobré s rodičami. Teraz som 15 rokov v Liberci a teraz som prišiel za kamarátma. Tak som rád, že... No, že som rád. Tak by som to nazval nejak. A ktorý vek sa vám teda ľúbil, keď ste boli mladí? Ježišmária.
motorivek. Ono to bolo tak, že to detstvo bolo strašne milé, také záživné, bolo snehu a my sa mali rady kamaráti a tak. No a teraz som prišiel za nima. No, som 15 rokov v Liberci škodovky som robil 8-9 rokov. No a teraz som sa vrátil, ako mám tu chalupu, ako rodičovský barák, sestru jednu, druhú, tretiu, priateľov dobrý. Tak sa rád vraciam, ale to detstvo, to bolo také, ja by som to nazval také spontánne, také dlhodobé, od malička až, ja viem, do tej školy. No, škola to bola ešte taká troška, akože pán riaditeľ bol nejaký taký prísny na nás, ako mal byť, som si myslel. No ale tak príjemné, no. Chceli by ste sa vrátiť do detských čias? Fú. Ja som spokojná teraz. Áno. Takže nebolo žiadne také obdobie, na ktoré pekne spomínate? Tak pravda, že stále na všetko pekne spomínam, ale už vrácať sa nechcem. Ja už som spokojná s tým, čo mám teraz.